Milí sledovníci predpovedi počasia. Na tejto mape vám jedine viem povedať, že na západnom Slovensku by sa malo priebežne otepliť a postupne by mali aj prísť pondelok, utorok, stredu pomalé zrážky. Pri Orlovej by mal tam, kde chodia teraz viacerí navštevovať, tak by mali dávať pozor na počasie, lebo na Orlovej není veľa miesta na to, aby ste sa mohli niekde skryť. Keďže dobre viete, že tam je hrad alebo zámok, to teraz presne neviem povedať, na hranici Rakúska a Česka by sa malo po tomto obvode na hranici Rakúska by sa malo otepliť a na hranici Nemecka by vlastne sa malo trošku pribudnúť zrážok. A ešte pre mladých takých poznalcov vied by som mohla doporučiť sa ísť pozrieť tento rok do nejakého múzea, príkladne teraz chodí veľa ľudí si pozrieť do Bratislavy tú výstavu Tutanchamon. Všetci vieme, že to je múmia, ktorá jej hrobka vlastne nebola vykradnutá, ktoré všetky vlastne boli vykradnuté. Tutanchamon sa stal slávnym preto, lebo vymazali vlastne z tej jeho steny jeho meno a zabudlo sa na tú jeho slávu, že nejaký taký 18-ročný Tutanchamon, ktorý vtedy 18 rokov zomrel a od 6 rokov korunovaný zomrel, no tak vtedy vlastne oni nevedeli a nevylúpili tú jeho hrobku. Takže toto je pre dnešok všetko a ja vám prajem príjemný zvyšok večera. Dovidenia.